Ešte tu mal pán druhú otázku, takže posledné dve otázky, nech sa páči. Dobrý večer, prajem. Moje meno je Peter Pokorný. Som príslušníkom polície, konkrétne úradu ochrany ústavných činiteľov. A pre objektívnosť musím povedať, že ahoj Jaro, robil som osobného ochrancu pánovi Naďovi 3,5 roka. Strážil som aj pána Hegera. To, že sme si robili svoju prácu, dobrý večer aj vám, pán Hamran, to, že sme si robili svoju prácu dobre, je dôkazom aj, že dneska Jaro sedí tu, aj pán bývalý premiér, na čo som hrdý. A chcel som dve veci. Jednu takú budem fakt stručný. Taká výtka. Pán bývalý policajný prezident, to, že policajný prezident je nezávislá funkcia, respektíve, že mal to šťastie, niekde bol a odrazu není politická, tak možno tomu neveríte ani vy. Ale ja som tu není ako váš nepriateľ, hej. Ja vám donesem sem teraz 5 takých chalanov, ktorí nemajú taký background a nemali také šťastie ako vy, ale toto som nechcel. Teraz sa stalo to, čo sa stalo. Máme premiéra, máme teraz v nemocnici prúser, strašne, hej. Nemalo sa to stať. Niekde sa stala chyba, keď človek, ktorý je chránený, má v sebe gúľky, leží teraz v nemocnici. Ja som vám chcel konkrétne vás to povedať. Nechodím na tieto takéto práci, lebo ja mám toho za 27 rokov odslúžených naozaj dosť týchto spoločných akcií. A vy ste sa dnes, ja som dnes ráno pozeral niekde Vagoviča, možno, neviem, šoferoval som, takže som to len počúval, kde ste sa konkrétne vyjadril o tom, že o tých chalanov, ktorí tam boli, hej, že na tom mieste v tej handlovej, ja nikoho nejdem tu ani teraz ani zakrývať, ani nejakým spôsobom, ani ich ani hanobiť, ani nič. Sú to moji kolegovia, ktorí nikto z nás, nikto by tam nechcel byť. Hovorím, za 27 rokov sa nič takéto nestalo. Stalo sa to raz, možno keby sa to stalo mne, vylezem možno na strom, alebo idem do kanála. Fakt neviem, jak by som Vy ste tam len spomenuli jednu vec, že údajne vodič. Ja len chcem dať na pravú mieru a chcem si ho zastať. Ten chalan ten v tom aute bol. On tam aj bol, aj tam stál. To, že máme niektoré chránenky nedisciplinované, aj to je B. Hej, proste aj toto deje. Ale máme aj takých, ktorí sú v pohode. Hovorím, Jaro, ten vždycky každý večer si lahol domov zdravý, živý do postele. Takže ja len toto som chcel vlastne vytknúť. Hovorím, nie som tu jak váš nejaký oponent, nepriateľ, len niekde z gauča obývačky každý teraz je expert, teraz skončili majstrovstvá, tak tréneri sú už doma. A teraz máme expertov na tieto taktické veci. Viete dobre sám, že aj vy, keď ste bol v tom Links komande, ne každý deň bola nedeľa, hej, že mali ste aj vy svoje dni. Ale dobre, a chcem ešte jednu... Môžeme to podľa mňa skadiť, zhruba viem, kam mierite. Keď sme my pokašľali akciu vo Vinohradoch, viete, čo sa stalo u policajného prezidenta, u ministra vnútra Lipšica? Prišiel tam nejaký mladý Štefan Hamran, veliteľ, povedal, že sme to posrali. Áno. Táto falošná kolegiálna solidarita ničí profesionalitu na Slovensku. My keď sme niečo pokašľali, keď je premiér 3-krát, 4-krát strelený a leží na zemi a ochrancovia sa vyhýbajú nábojom, takže nemajú na sebe ani balistickú vestu, majú mať na sebe balistickú vestu, veru, že majú. Keď ju nemajú, nemôžu chrániť ani sami seba, ani premiéra. A teraz to podstatné. Možno si pamätáte, Links komando pod môjim velením muselo dohliadať na previerky na ochránke, pretože ste si ich zapisovali. Tá elita, ktorá tam slúžila, nebola schopná spraviť fyzické previerky a si ich účelovo za klobásky zapisovali. My sme tam chodili robiť dozor. Rozhodlo vedenie rezortu, že ten bordel presunie pod policajného prezidenta Štefana Hamrana, aby to dal do poriadku. Ja som to nechcel zobrať pod svoje krídla. Viete prečo? Lebo na ochránke sa robila väčšine politika. Viete o tom, že ochránkári zarábali viac ako policajný prezident? A teraz mi vysvetlite, ako sa to môže stať v civilizovanej krajine. Vy ste zodpovedali za jednu chránenú osobu, ja som zodpovedal za vnútornú bezpečnosť tejto krajiny a riadil som 20 000 ľudí. Vy s vašimi nadčasmi, účelovo prestrelenými, ste zarábali viac ako policajný prezident. Neberiem vám to, len je to celé na hlavu postavené a ten zhnitý systém, ktorý vládol na ochránke, čo netvrdím ja, tvrdia bývalí profesionálni ochrancovia, tak teraz dozrel. A jednoducho to prasklo. To prasklo. Pretože keby vtedy na Hegera zaútočili, dnes či tu sedí.
Pretože na tej bezpečnostnej rade, ktorá potom nasledovala, ja som sa tam rozčúval takým spôsobom, že Heger ma musel upokojiť. Chápeme sa? Ja som ten typ človeka, ktorý keď sa spraví chyba, tak sa má ísť až ku koreňu toho problému a má sa odstrániť, aby nám o rok neodstrelili naozaj toho premiéra. My to tu snažíme sa prekrývať falošnou, kolegiálnou nejakou kolegialitou a nejakou solidaritou, ale to nepomáha veci. Konštruktívna kritika pomáha, nie deštruktívna, konštruktívna. Chalanici majú sadnúť, spraviť debriefing a zistiť, že prečo sa vyhýbali nábojom. Prečo to pôsobilo tak chaoticky? Prečo neprikryli chránenú osobu? Ako sa mohlo stať, že napriek operatívnym informáciám zobrali premiéra do nebezpečného priestoru? Ako je možné, že nereagovali na 71-ročného človeka, ktorý tasil tú zbraň tak, ako tasil? Takže mohli by sme to rozvádzať, ale na tej ochránke vzniklo toľko problémov v minulosti, že ja pevne dúfam, že to niekto vyrieši. A na záver jedna pikoška. Viete, prečo tam bol vždy problém? Lebo riaditeľ tam bol len formálne dosadený a nemal reálnu moc, pretože ochránkári, radoví, cez chránené osoby, politikov, ich dokázali obísť, toho konkrétneho riaditeľa. Ten riaditeľ nevedel potrestať, nevedel im zobrať osobné, nevedel zjednať nápravu, keď to bolo potrebné, lebo ochránkári boli pomaly rodinne spätí s chránenými osobami. Tu je výsledok.